Ako sa prejavuje volanie duše? Čo to vlastne je? Aké má prvky? A je to niečo, čo sa vás týka? Vítajte na mojom kanáli. Moje meno je Miroslava Gajdová. Som hĺbková koučka a môžete si nájsť viac informácií o tom, čím sa zaoberám na mojich stránkach www.miroslavagajdová.com. Čo sa týka mm, toho volania duše, väčšina z nás si myslím, že pozná tento pojem v súvislosti s tým, keď sa niekto rozhodne ku kňažskému povolaniu, alebo k tomu, keď žena sa napríklad rozhodne ísť do kláštora. V našej spoločnosti sa tento termín používa často v tejto súvislosti, že ten človek začul akési volanie, akýsi hlas a následoval ho. A, avšak to neznamená, že tá cesta toho volania tej duše znamená len tieto dva spôsoby, akým sa môžeme uberať. A prečo o tom vlastne hovorím? Je to moja vlastná skúsenosť. Ja sama som sa tak rozhodla, pretože som začula určité volanie duše. A preto môžem povedať nejaké vlastné skúsenosti, ako sa to prejavuje a čo ma vlastne celé k tomu viedlo. To volanie duše spočíva v tom, že žijeme svoj život a je relatívne spokojný ten život. Nemusíme mať nejaké významné problémy alebo ťažkosti, aby sme začuli tento hlas. Jednoducho nastáva ten taký okamih u nás, kedy pocítime akési také volanie toho, že uh, ten život, akým spôsobom my ho vnímame a žijeme, tak ucítime, že existuje ešte niečo viac, než len ten spôsob, akým ho žijeme. Ale ucítime to takým spôsobom, že je niečo viac, niečo hlbšie, niečo úžasnejšie a pocítime to v srdci, tento hlas toho, že niečo také existuje. A napríklad ja som sa takto rozprávala s mnohými ľuďmi a príliš často vo svojom okolí som nikoho nepočula v tejto terminológii rozprávať. Bolo to naozaj len u tých ľudí, ktorí buď išli za kňaza, alebo išli do kláštora a okrem jedného prípadu jednej pani, ktorá sa rozhodla, že zasvetí svoj život Bohu, ale tým spôsobom, že sa nebude vydávať, ale vlastne venovala sa svojej profesii ďalej. Ale s tým, že to centrum toho diania bolo hlavne to duchovné a okolo Boha. Takže, ako som spomínala, ten taký prvý pocit, ktorý tam nastane, je, že zacítime to, že je niečo viac, než len to, čo
vidíme bežne. A je tam, ten pocit je dosť taký výrazný. A on sa tak z času na čas vie v nás prebudiť a my ho nejakú dobu aj dosť pravdepodobne ignorujeme, pretože tam v tom aj zacítime, že to od nás vlastne niečo chce, tento hlas. Um, niečo urobiť, nejaké rozhodnutie. A v podstate sa toho niektorí z nás sa z toho môžu zlaknúť, že čo to vlastne je a čo mňa to bude stáť a čo sa bude diať. A nastúpi tam taký strach, lebo vycítime, že na to, aby sme išli za tým hlasom tej duše, tak to bude vlastne potrebné to, že budeme potrebovať vieru, takú silnú a takú odvahu, že sa za týmto hlasom vydáme a ten hlas nás povedie, to je vlastne ten hlas tej našej duše, ten nás povedie tou cestou individuálnou, ktorou my potrebujeme na to, aby sme sa mohli takým spôsobom formovať a to sa naučiť, kedy môžeme najviac ako keby rozvíjať svoje talenty alebo to, po čom túžime. Pretože to volanie tej duše nie je úplne náhoda. Je to niečo, čo tá naša duša chce, alebo čo sme chceli už dopredu. A aktivuje sa to v nejakom období života, čo je u každého človeka, ktorý si touto fázou, takouto iniciačnou prechádza. Je to odlišné. Vôbec na tom nezáleží, koľko máte rokov a kedy sa to vo vás aktivuje. Je dosť možné, že máte 30 rokov, 40 rokov, 50 rokov, 60 rokov. Naozaj nikde nie je definované, v akom veku sa to spúšťa a aktivuje toto v človeku. Ja sa treba pohybujem v komunite tých ľudí celosvetovej, kde je veľa takých ľudí, ktorí ucítili tento hlas takého volania duše. A e, čo sa tu snažím povedať, je to, že skorej sa to tak deje v tom strednom veku, okolo tých 40 rokov. Ale niekedy sú tam samozrejme aj také prípady, kedy sú mladší alebo sú aj starší. Obvykle už sa to nestáva nejako, že v 80-ke. Obvykle je tam nejaký zámer tej duše a nejaký plán niečo napríklad ešte vykonať v tom živote. A nejaký zámer taký pomôcť nejako ďalej aj vlastne druhým ľuďom osvetľovať tú cestu na tom živote a zároveň aj ukazovať to, že existuje nielen ten materiálny svet, ale aj ten duchovný svet. No, takže to by bolo k tej iniciácii, že krok číslo 1 je, že začujeme hlas našej duše, ktorý je dosť výrazný a spočiatku ho môžeme odignorovať. Pokiaľ ste v takej fázi, že niečo také cítite a rozmýšľate nad tým, čo je za tým, je dosť možné, že je to vlastne zámer vašej duše, že chcete žiť život, ktorý je hĺbší, naplnenejší, duchovnejší a cítite, že je tam niečo viac než len ten spôsob, akým teraz žijete. Pretože jedná sa o to,
vy môžete mať akoby podľa tabuliek v spoločnosti dobrý život, môžete mať dobré zamestnanie, môžete mať manželku, dom, auto a ucítiť tento hlas toho volania, že ale mm, ja cítim, že je ešte niečo viac než len toto. V podstate mne to nestačí. Ja cítim tam, že ten život môže byť oveľa hlbší, oveľa naplnenejší. A ten hlas je tam a my sa pýtame seba, čo to vlastne pre mňa znamená. To je ten krok číslo 2, kedy, kedy ten človek sa rozhoduje, či sa na tú cestu vydá alebo nie. A v podstate táto cesta tej duše, to volanie tej duše sa dá veľmi pripodobniť aj ceste hrdinu, ktorú poznáme z rôznych rozprávok a z rôznych fantázií. Je to druhá fáza, kedy ten človek, ktorý sedí doma a premýšľa nad tým, že vyberiem sa na tú cestu a mám na to silu alebo nie. Spočiatku to môže byť tak, že sa toho zlakneme a rozhodneme sa, že nejdeme do toho, ale obvykle po nejakej dobe nastane nejaké uvedomenie, mm, že aj takéto niečo, čo chcem, že idem do toho, nech sa deje, čo sa deje, lebo cítim to, že tam je tá moja cesta, cítim, že tade sa chcem uberať, tade vedie ten naplnenejší, hodnotný, taký duchovnejší život. A chcem akoby ísť do väčších hĺbok, než to, čo len vidím na prvý pohľad. V tom spočíva takéto volanie duše, pretože tá duša je niečo duchovné. To znamená, my môžeme mať všetko materiálne a navonok sa to zdá výborné a môžeme tam cítiť takú prázdnotu. A vtedy tam môže prísť taký ten pocit toho volania duše, že chcem nejaký plnohodnotnejší život. Ale to neznamená, že pokiaľ cítite prázdnotu, a že je tam zároveň aj to volanie tej duše. To volanie tej duše neznamená, pokiaľ máme prázdnotu v sebe, že to je to volanie duše. Volanie duše sa skutočne prejavuje takým tým pocitom, že niečo viac existuje, než len tento materiálny svet a chcem sa na tú cestu vydať a chcem to objavovať. Ďalšia fáza, keď my sa na tú cestu teda rozhodneme vybrať, je v podstate fáza, kedy ako aj ten hrdina sa vydáva na tú cestu a čaká ho veľa prekážok. Tie prekážky spočívajú v tom, že pravdepodobne budeme musieť čeliť rôznym strachom, rôznym výzvam, rôznym neistotám, ktoré budeme potrebovať prekonať. A toto je tá cesta toho hrdinu, kde všetky tie prekážky sú tam na to, aby my sme sa dokázali formovať do toho diamantu a odhodiť všetky tie strachy alebo ich prekonať. Uvedomiť si aj také tie naše automatické reakcie. V podstate sa tam jedná aj o takéto odumretie toho ega alebo uvedomenie si, že to ego je niečo, čo nie je naša skutočná podstata. Uvidieť to, kedy nás to ego
ťahá dolu, do čoho nás nechce pustiť to ego a v podstate rozbíjať všetky tie zastaralé nánosy toho ega, aby sa tam mohlo naplno prejaviť ten život naplnený cestou srdca. Takže to je tá ďalšia fáza, kedy sa ten hrdina vydáva na tú cestu a prekonáva tam tie prekážky. Potom nastáva ďalšia tá fáza, kedy je akoby ide do takého prepadu. Lebo jedná sa o taký kruh, tá cesta toho hrdinu ide v takom kruhu, kde začíname od tej našej identity, život v tej identite, k nejakomu tomu úspechu materiálnemu, podobne. Tam pocítime, že nás to nenaplňuje. Chceme ísť do niečoho hlbšieho. Teraz, aby sme sa mohli k tomu prepracovať, potrebujeme odstrániť to svoje staré ja, to, čo nám nepatrí. Potrebujeme tam čeliť tým rôznym strachom, ktoré nás držia v tom zajatí, aby sme sa nemohli pohnúť dopredu. Rôznym nepravdám, ktoré my na sebe vnímame a tieto rozpustiť. A táto fáza je akoby taký, javí sa to v spoločnosti, že je to nejaký prepad u toho človeka, pretože je tam niekde v nejakej jaskyni, kedy odoláva všetkým týmto nástrahám, tým strachom, tým výzvam, všetko, čo sa tam deje a čo sa potrebuje akoby prerodiť do toho nového ja. A vtedy sa to javí, že ten človek sa niekde prepadol a je na nejakej temnej duši. Ešte v nejakých literatúrách sa aj používa ten termín temná noc duše. A to je vlastne táto fáza, kedy tá cesta toho hrdinu ide do tých najťažších, do tých najspodnejších našich oblastí, do toho čierneho a ťažkého, to, čo nás teda drží v tom zajatí. A táto fáza môže trvať, ťažko povedať, záleží na tom, koľko toho vlastne máme v sebe, čo nás drží. U niekoho je to kratšia doba, ale je to väčšinou niekoľko rokov, táto fáza. No a postupne v tejto fázi ten človek prechádza do takého svetla, pretože tým, že čelí týmto všetkým prekážkám, je to skutočne taká hrdinská cesta. Postupne, postupne tá jeho energia sa začne meniť a cíti sa taký ľahšie, tie veci, ktoré do tej doby ho nejako ovplyvňovali tým, že sa začínal transformovať, už ho nedržia takým spôsobom v nejakom tom zajatí ako predtým. A úplne sa transformuje do takého nového človeka, ktorý dokáže vedome žiť, vedome byť. Je to ani, nemusí tam byť trebárs viditeľný nejaký posun v tom materiálnom svete. U niekoho sa nemusí prejaviť ani v materiálnom svete, ale tá duša toho človeka, ten človek sa začne cítiť úplne inak. A ten život, ktorým doteraz prechádzal, začne vnímať a preciťovať inak. A viac vyhľadáva prírodu, viac chce byť v kontakte so sebou, pretože potrebuje práve tie veľké otázky si prejsť rôznymi, nájsť si na tie veľké otázky odpovede, o čom je vlastne ten život, čo je to tá duša, čo je to ego a podobne. A postupne sa tam akoby formuje a
viac a viac cíti tam ten kontakt s tou dušou, tým, že je sám so sebou. Viac a viac tam vidí, že čo je naša pravá skutočná podstata a čo je teda len to vonkajšie. No a pokiaľ teda si prejde touto ďalšou fázou, tou treťou, kedy prekonal tie prekážky, tak ako to býva aj u tej cesty toho hrdinu, mm, dostáva nejaké dary a príde tam nejaká odmena a tá už sa prejavuje v rôznej forme. Poznám takých ľudí, ktorí buď teda sa rozhodli, že úplne zmenili zamestnanie, možno aj niektorí odídu z tých vzťahov, ktoré im neslúžia, pretože aj to je tá cesta uvedomiť si, že tí ľudia, ktorí sú okolo mňa vlastne nemusia mať radi, nemusia pre mňa chceť to najlepšie, tá moja energia pri nich ide dolu. Neslúžia mi tí ľudia pre môj najplnší spôsob života. A ten človek získava vlastne tie informácie aj o tých svojich talentoch a obvykle sa stáva aj to, že sa prejaví nejaká milosť cez toho človeka a nejakým spôsobom pomáha viacerým ľuďom. Nejaké dobro sa cez neho chce vykonať, ktoré má slúžiť pre viacerých ľudí alebo pre mnohých ľudí. Alebo je to aj len tá cesta individuálna, že ten človek sa rozhodne, že bude si žiť napríklad v tom kláštore alebo vyslovene len taký duchovný život sám pre seba a pre tú komunitu, v ktorej sa pohybuje, napríklad v tom kláštore alebo ten kňaz. Alebo aj muži môžu ísť do kláštora, samozrejme. No a v podstate eh, potom, keď si prejde ten človek týmito fázami, viacej a viacej sa akoby odprosťuje od tých foriem, v ktorých sme celý život a ktorými nie sme. Viac a viac vstupuje do tej svojej duchovnosti a je to na ňom aj uznať a cítiť tá energia toho človeka, že je taký ľahší, taký pozitívnejší v podstate, je z neho cítiť taký kľud, taká vyrovnanosť a ten život, ten človek môže úplne zmeniť, môže ho to tiahnuť do nejakej inej práce a nejaký trebárs krásny talent sa cez neho môže prejaviť, o ktorom doteraz ani nevedel. Alebo to môže byť niekto, kto založí nejakú komunitu, ktorá ďalej šíri toto také akoby poslanie, že existuje teda aj ten duchovný svet. Keďže my sa pohybujeme často v takých svetoch, kde keď chce byť niekto duchovný, tak sa to tak berie, že chodí do kostola, potom ide do kláštora alebo za kňaza. Ale existuje aj taká cesta, niečo medzi tým, že vyslovene nemusí byť človek religiózny preto, aby bol duchovný. A religiozita neznamená to, že ten človek je duchovný. Ale duchovný človek, keď je duchovný, tak je duchovný. A nemusí byť žiadny budista, nemusí byť žiadny kresťan. Jednoducho je to duchovný človek, ktorý sa vydal na tú cestu tým, že teda ide a počúva ten hlas svojej duše. Pretože moje vnímanie je také,
Pokiaľ sa napojíme na ten hlas tej svojej duše cez to srdce, tam je vlastne ten zdroj s tým božským, s tým vesmírom a máme to vlastne všetko v sebe. Tým pádom nepotrebujeme my žiadneho vodcu ani duchovného, pokiaľ nechceme, pokiaľ to tak necítime. To je samozrejme aj dobré pre mnohých ľudí, keď majú toho duchovného vodcu a to už je na vás, ako sa rozhodnete, pretože mnohí sú prospešní pre ľudí, ale takisto mnohí aj vedia uškodiť, lebo zneužijú tú dôveru tých ľudí. Tak aj takým spôsobom sa to môže prejaviť. A to by bolo viac menej tá moja perspektíva k tomu volaniu tej duše. Prečo to vlastne celé hovorím, je ten dôvod, že myslím si, že sa o tomto dosť málo rozpráva v spoločnosti. A tým, že ja som viac menej v takých medzinárodných komunitách, kde sa o tom rozprávame a vidíme, že také niečo sa deje, príliš to nevidím u nás akoby v blízkom okolí. Takéto rozhovory a chcela by som, môj zámer je ten, pokiaľ ste vy niekto taký, kto takýto hlas ucítil, aby mal aj akúsi kostru a vedel, že je to vlastne to volanie tej duše, ktoré mu ponúka ten spôsob života, ktorý je oveľa hlbší a naplnenejší než ten, ktorý momentálne žije, aj keď sa môže na prvý pohľad stať, že je v pohode, v komfortnej zóne, že má všetko, čo je treba a že viac menej by nemala ani vymýšľať, pretože prečo vlastne, áno? Mal by byť spokojný s tým, čo má. Takže vás by som chcela v tom podporiť, pokiaľ niečo také zacítite, ako sa to prejavuje, aké sú tam tie fázy a aby ste sa toho napríklad nezlakli a nerozhodli sa neistou cestou. Pretože pokiaľ je to niečo, čo cítite, tak tá duša vás povedie a aj keď sa to niekedy možno nebude zdať úplne logické, mm, tak ten zámer je tam ten žiť ten najlepší, naplnenejší život, lebo vy to tak už cítite, že vám niečo chýba. To znamená, vy ste sem pravdepodobne prišli s tým zámerom, že chcete zažiť hĺbší a naplnenejší život. Dúfam, že vám toto také dlhšie videjko pomohlo, pokiaľ ste ešte tu a počúvate. A prajem vám všetko dobré a pokiaľ zacítite tento hlas, aby ste ho následovali. Prajem pekný deň.